No nič, permabandy dostal. Jak je v piči, keď ani v tejto hre si nemôžeš normálne zahrať. Jonas, ja si myslel, že niekto poslal botov, lebo všetci spamovali jednu a tú istú copypastu s divočákmi. No a čo? Neviem, Kalifornia, nebavia ma teraz singuláče vôbec. Na čo potrebovala chat, keď hrala? Však mala sa na to vyjebať, mala to pohre, ona je vybanovať, nie? No. To je... Vieš, čo najviac nenávidím, keď jem a mám zlý pomer hranoliek alebo proste oblohy a mesa, že mi to nevychádza, že mi ostáva meso, vieš, tanieri. To nenávidím. Som vás skôr naopak. Problém, lebo ja to proste nechám tak. To, čo mi nevyjde, tak to proste vyjebem. Ty to máš naopak, že zješ meso a nie oblohu? Čo je za vyjebanú mapu? Ježiš, to je toto. Však kamaráde, prečo by som nezjedol radšej meso ako oblohu? To mi nevychádza proste. Prečo by som radšej žal oblohu? Je to spirit. Jak sa dá zjesť obloha? Čo vyskočíš a kúsneš, nie? Je po mne ako kurva žumbátka. Ja by som chcel nájsť traktor ináč. Či čo to je? Počkaj, tu je nejaký objatý a traktor. A spirit! Jak to mám rozbiť? Tá kurva žumpácka ide po mne, chápeš to? Resetol som tu pala, to môžeš tam vrátiť, keď chceš. Ja som šiel načo generátor. Tá kurva vyjebaná preblikuje a teď mi odhadnú tú vzdialenosť, piča. Pekne. Tak tebe jebe proste. To si čo išiel spraviť token, jebe ti na tú hlavu. Musel som jej zasvietiť do frňáku. Dobre, mám to piči, ja to vypínam, vyjebaná hra skurvená. Ale píšu. Demen. Fak, ty je vyjebe proste. Prvá ťažká hra, ktorú hráme a nedo vzdáva, ty kokot. Ale však ja ju nevidím. A proste tá piča len tak, že si zrazu, že dačo. Mala sa to na kokot. Ale sa pozerala, no dobre. Chceli by dať tým akože... A nič. A rýchlo ja si zachrániť oného, nie? Vyjeb sa na ten hill. Jejda. Vy sa tam objímate, ja tu na kríži, ty kokot rozjebaný. Však som zroštopokovaný. Idem pre teba. Idem si po muffin. Zatiaľ. Kde ťa zavesil ten kokot? Vy ste jebli, normálne ste ho dali do fáze 2, vy ste tak jebli. Jaká fáza 2? Však druhá fáza. To on ťa... Ja by som chcel prísť za tebou. Nio, a neviem ako. Ja s vami nechcem hrať už ani. Drž piču! Nie, ty to nechápeš, že Audi tam prišiel k nemu, stál tam pri ňom a naschval počítal, kým bude mať druhú fázu. Nie. Áno. Som to videl, cez stenu. Pohľadkáme sa. Už letí. Uj, ty dement! Počkaj, a ona fučí z druhej strany? Audi! Čo si to vyviedol? Ja som ešte nenašiel proste rotopeč, čo mám štartovať. Jebe, ty to si ešte nič neopravil? Nič, kámo. Jeden som našiel, aj ten bol zamknutý na kľúč.
Ja neviem, kde som to tak skurvený veľká mapa, že mi je z toho zle. Neviem, ja bežím za tebou, no. Choďte ho tak dole. Ideme. Opravuj, kurva. Už opravujem, ale už beží po mne. Už je za mnou. Opravuj tento token, tento. Mhm, ale dole. Opravuješ tokeniak? Áno. Jedno som dlho nehral. Bligar prestaň. Pamätám, na tejto hre som tak rozmlátil medzerník. Neviem, či som mal niekedy nervy. Ako mal som nervy vnútorné a neviem, či som niekedy vrieskal pri tej hre. Čiže vrieskal som niekedy pri tomto, či nie? Jak ho pizza. Čo je Audiňák? Čaute. Čau. Ahoj. Serus. Kde si nieho s ňou nahráňa stále? Áno. Ja túto mapu budem aj zo srdca nenávidieť, lebo bude najväčšia na svete. Že tebe jebeš, ak si dostával nervové zásady a grinder. Na piču. Mali sme dať tabak chat. Podľa mi sme mali dať tabak chat hromadne. Ty už si mŕtvý? Nie som. Jedem mu pomôcť, bežím ja. Idem, no. Bež. Pri mne je. Ja ju jebem tú kuru, ona sa nedá proste. Kastrolík, ďakujem veľmi pekne. Ja hovorím, že by som takú napratal do toho monitora. Ale piču. Ja nechám, ja som úplne kľudný pri tomto, lebo viem, že ten vrah na mňa nemá, chápeš? Mŕtvý. Ide sem. To bolo čo, ako to mal byť great skill check. Ja som mal nervy pri tejto hre, ale iba za vraha, podľa mňa nie za utekaču. Ako za vraha to je bolest toto hrať. Sprostá piča jeblá. No poj. Ja si pamätám, ak sme to grindili do ranku 1, aby sme získali rank 1 v tejto hre. Oddali sme to ako chlapi. Chlapice! Mali by sme ísť znovu, že si to stále v sebe máme. Proste rank 1 utekač, či dáme. Čo má? Neprijebala ti? Nie, som bol už prijebaný. Ja som videl spektáte, že ti jebla. Tak máš asi ping alebo niečo. Fúr ma naháňa. Na. Ja hľadám nejakú skurvenú opravovňu. Neviem, kde tu môže byť. Tu bude vonku samozrejme. Soráč! No ty si ale dement. No nič, opravujte chalani. Idem do piče. Ja by som chcel nejaký totem. Ja by som potreboval nájsť nejaký totem, nech sa môžem. Je na 90 starting end. Ten vonkáži vonku, že? Hej. Rank 1 vrah? Neviem, či vraha zrovna. Jeden blok. Dobre, no. To je jeblina. Jak to, že ešte žiješ? Dead art. Choď na piče! Zumba! Prasa! Skurvená. Ešte môžeš vysť? Ešte môžem vysieť, hej. Ja ešte nezapisil ani raz, tak kurva. Kurva, nevinieme lekárnica. Prídaš Žumpa, otočila to mala dvoch nahitovaných a otočila sa ako za mňa, uprečo. Trapka. Vycítil najslabší článok. Hej, kokot. A to si nám tabak na tieto reči jebude. Čiže ide vám tabak, neviem ako vy. Na pravú stranu. Ale no. Ale
Ide k tomu genu. Už je tu, za mnou je. Tak si uži. No tak tebe jebe. Tak to je v píči. Čo sa zdalo? No nič, Nio proste resetoval paletu. Čaká čo? Čo je na tom? Je v píči, ja som chcel preskočiť paletu, vieš, ja mám ony. Šprint. A on ju zdvihol. Prečo nemám dead heart? Ty kurva vjebaná! No maj sa mu ju oslepila, nič! Aje. Však má slnečné okuliare, je od oného. A vždy to hrávaš často, či nie? Počkaj, nastaviť. E, suka, ten na 99 je vonku stále, ten ona nerozkúpila ani. Tu už je dead hard len na jedno použitie, alebo čo? To už dead hard je to... Keď máš dead hard, tak nemôžeš opravovať ani healovať ani nič. Ináč sa ti jebe. Čo? Ale však dead hard býval, že keď si hitnutý, tak proste stačí dať kejčko a koniec. Takže ty hovoríš, že si nemal nikdy nervy za utekača, iba za vraha. Tak ty si kokot! Ha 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 ha! Však si hulákal. Trafí ma! A kde ho si dostal? Ku mne? Ty blbou, ne? Spirit proste jebnutá. Môžeme dať proti normálnemu vrahovi nejakému nie kokotom? To už asi nikto nehráva tých normálnych. Znovu, pokiaľ nevyhráme, nejdeme spať. Máme 40 minút. Čo to je? Čo tam je za oheň? Poď do oného, do piče, do lobby. Nechcem iné, že dám si niečo iné. Musím dať niečo iné, vydrž. Vlastne možno by som si ho mal nehať. Audi. Lightweight. No. Čo mám hrať za perky? Lebo ja mám adrenalin, dead hard. Už nemám hrať dead hard? Dead hard nehraj, to už... Ja nehrávam, ja neviem, to sa zmenilo dávno už. To... Čo ja viem, adrenalin, ja neviem. Jehaj, to je fakt, že len na jedno použitie. Ja to hrám po 100 rokoch s vami. A DCU Strike, to čo robíš? Píčoviny, to nevymýšľajte, nepotrebujeme nič. To sú píčoviny. Oni jak upravili ten dezarný silom je prejebaný. Adrenalin si nechaj, no. Ja neviem, ja hrám Bonda, preskakovanie Lite hrám a Windows Opportunity, aby som videl palety. No to hrám tiež, to hrám tiež. A to mám na tomto nastavené. A Lite, jeden sprint si daj nejaký skurvený oný. No, sprint normálny alebo lite, hej. No. Alebo skrčený. Softcare sa už nehráva, hej? No, tak keď sme štyria, tak teoreticky máš voľný slot, vieš. Du. Ale strašne pomaly sa healuje. Ja mám aj rýchlu lekárničku a úplne to ani nešlo healovať. Na piču to je. Mm-hmm. A to akože oni si môžu dať ako one? Ja neviem asi. Ja ani neviem. Ja som sa aj nevšimol. Hovorím ti, ja som to zapol tiesne rýchlo do lobby. Ja som ledva stihol. Toho utekať, čo tam dať. Išiel od toho malá perky, či malá nič. Z slnečné okuliare, ten buzik. Som si vidieť do očia nič. Hej, však je res zasvetil, ale bola tak z boku, tak súka. Ale ja som tam dojebal, ja som preskočil ešte paletu, mal som utekať do druhej strany. Sprint? Bond? Čo je Bond? James Bond. Dám si tu do fešáčku, dívaj sa. Iron Will bolo dobre. Bebka hore. Bude nerfnuté. Má daj bebku do piči, čet, že chcete iba kore. Iron Will, no. No, ten je v piči. O trošku vyššie, čet. Nevidíte počerovne. Oni to ponerfovali na mešetko. Window je čo do piči? Window je to, že vidíš na diaľku, kde sú palety a okna, máš ísť na rozhodnené. Ten je najlepší teraz. Teda, pre nás. No to není starý perk, či? Nedáš ready token? Pohoda, počkáme si. Môžeš chvíľku vydržať? Ešte mi neprestal žúvať? Ja som ešte poriadne nezačal, ty blázen. Co si říkal, že to vrhá na mne nemá? Ticho a veso. Bola náhodička. Pohode, potom sa to znova dám. Motorkas, či čo si díkes? Popiči prdnutí. To čo je to, to je tiramisu.
viac XP-čiek, alebo jaká pičovina. Kovia boli krdy jak prasa, ja potrebujem nejakú masáž vyjebanú. Chiropraktika mi rozjebe krk. Kalmen, druhú rúdem teraz. Toto vyhráme na 100%, to je naša mapa. Nevidel sme, vieš čo sme boli zahrať ináč? Fallout 76, jak sa to volá. To sme ešte nehrali. Jaké to je? Neviem, ja som z nehral ani v singlu, nie, to je všetko v multiáku. 40 eur za Fallout. Kámo, tu to normálne nejaký kameň bežal, som si myslel, že to je killer. Kod na kleži je Rest King. Fíče, som zabudol, že mám sprint. Spiritečka. Zase? Aha. Istá, istá. Ty žumpa vyjebaná. Ty kurva, som mu nevidel! Matematickej rovnice je ako hľadanie zlatého stredného bodu medzi číslami a geometriou, ktorý riadi otáčanie paraboly. Vyhoň mi penis. Ja sa hýlim, utekať opravovať. Spiritka to je, hej? Hej. Ono vlastne čo robí, lebo mne to nezabrie, že mi ako keby laguje. Už ide po mne. Ide. On tak bliká. Portnúť, ak keby neviditeľná byť. Ty pičo, to má aký skin, tak kurva. Kurva jebam piča. Piče. Má na palety tú pičovinu, že? Neviem. Ježiš, jebal som ti macer, ty kurva. Nechala ma, no. No, lebo išla po mne. Krá! Dobre, no. Kde ste respiť na druhej strane? Paleta? V strede. Nikde? Dobre, tak ona môže ísť. A predtým mala aj to healovanie. Keď sa nedokončí healovanie, tak ti to išlo od začiatku, tá piča. Idem po teba, Zolky, asi. Pohode. Tu dva geny hneď vedľa seba, tri vlastne. Keby sme jeden dali. Ide po mne. Bogadorík. Kurva za nechutný, vyjebaný skin. Ja neviem z pohľadu skinu zistiť, že jak je ďaleko a kedy vyjde sekundu, že tá kurva. Že vaše herné schopnosti sú silné ako mokré rezance. Možno zvážte prechod na niečo rýchlejšie, ako je solitér. Ty Buratino, vyhoď mi peroty čuračku. Lukas sa aj to nevidí. To je piča. To si ako čo, ty plade som, či čo? Ja ona to nevidí, hej, v tom. Nie, iba počuje. A scratch marky tuším asi. Som piči. Ty kurva špinavá! Ona pokusila len mňa! Lebo ťa našla, demen. Ale tak ťaháš najdlhšie z nás. Blok, blokujem. Kurva, kde je hack? Aha, tu. Jebla ma na zem, tá piča. Dobre. No. Bojde po mne. Ale jebal som ti mačer, ty kurvo! Čo najďalej choď. No však rád by som. Skús paletu nejako tam vyjebať. Mm-hmm. Token 3, 2, 1. Ale dobre. A nevadí, aspoň. To... Ježiš, ale... Dorobíme ten gen? No, tá žumpa vyjebaná! S nej nahilo. Koko, to mám nervy. Radšej sa schovaj.
ona sem príde, 100%. Už ide. To je piča. Pozri sa na tú kurvu. To fakt sem tá kurva. Čo, ešte nemusím? Ty kurva vyjeba nás, kurve nás, škoda, zbytočná. Škoda, škoda. Ona to má blízko, ona to jebe. Nie, ty ja budeš opravovať, či máš piči? Poď, poď preč. Poď sa na ľavo, dobre? A do skrinky, potichu. Už ide. Takže si to nemohli dokončiť, vy vyjebanci. Ja som to robil. Až... Je to na 90 to má. Dobre, dobre, dorob to, kľudne. Idem pre resta. Ja už dávam dole. Aha, tak to je toľký, super. No, ale ja som piči. Boj sa mi, hneme sa nio. Strašne by som ju rozkopal, kamaré, by som tak vstúpil na krk tej kurve vyjebanej. Sorry, toľky, no, ty už. Pohode. Ni si? Skúste niekto, že kopnú do piče na napríklad. Dobre, GG. Okay. Dovali sem, rýchlo ma nevnite. Si perky aspoň dať. Ona sa hneď príde, ona sa hneď príde, bacha. Čakujme ešte bodne. To nie je to bolo, iný bodnutie. Víš to bolo no, aha jebne ma. Pozerať sa na teba je ako rozjebať sklenený pohár na zem a začať po ňom stúpať a utierať si tvár o črepy. Čo ti jebe, prečo si vždy najhorší v hrách? Berem ho preč. Asi počula ten gen robiť. A nie, ide. Počula, no. Ťa pripičila. To je štietka. Ja hrám dole, opravu, hej? Ja som hitnutý, počkaj. Vieš za tebou. Aha, tak je tu. Utekaj. Tá lekárnička nevinde na dvakrát. Nejaký nemoj komedy nájsť chalani, povedz si vy. To je piča, ináš vie. Vie. Ďalší víkend? Očer, normálne pod oknom ma čakala tá kurva. Dobre vie. A zase ma prekvap. Ale to musíme ešte, koko, aby som tu rozsekol niečo, no na polku. Vy nejaké mám nervy, ty koko, ja mám normálne myhlu z odjebanú kurveru. Ja, ide za vami asi. To je mŕtka. To bude isto nejaký kokot, vyjebaný, sa divá. To čo tam predvádate? Zachránil som ťa asi len na chvíľu, ale čo? To je piča! 40 okien! Rôzne kde som mohol ísť! Boha, nemáme heal. To je v piči. Aj dieťa zase tam vedľa toho genu. No jasne. Comedy night, ale musí tam byť ten piča, dorobený čávo, čo minulé, čo v kuse robil. Ne. To je v prdeli. Takých tam bolo, kamaráde, takých tam bolo. Ja sa mi to je ľahké, len však to nehrávame, však sme v šoku z toho. Kurva. Ale dívaj sa, je to ľahké, lebo som aj tak ranka pol, chápeš to? Čo to je ranka, to je výhráč. A najviac. Prečo spiritku jebú na vrchu? To je úlet. Dobre, idem si nabrať vodu, hneď som tu. Z toho sa dá vôbec dostať? Idem si nabrať vodu, hneď som tu. Dá sa z toho dostať. To je pre mňa ďalšieho. Hneď som tu. Není tu, môžeš. Ej, mimo, ona išla tam za tým genom. Ona má krížom. Tam na tej druhej strane je gen a tu sú dva. Inak by sme vyhrali už. A nemáme healy, my sa nestieme healu, ja je tu hneď. Čo sa nechcem hýlnuť, to mám piči na čo. No už je tu, pozri. Už chrčí, stará kurva. A nefungovalo mi ani one. Tá je piča. Ó. Oh. To si ja som nebol.
ja som nemal ment, ty kurva vyjebana. Ona ma sekla vonom, vieš, a to je v piči, suka. Ona si počkala, kým padnem. Ty si vykrvácal? Hej, hej, no oni, áno. Ja som chytil hit, restový a vlastne som sa mal medniť. Ale ja skôr som reku, čo mám ako čiernu obrazovku, dlho som zvieral. Pekne, pekne. Pekný strajčík. Počúvaj, ja pustím to, nájdeš ty heč? Asi skôr nie. No ja to púšťam. To by ťa dobehla ku mne. Môžem sa ti otvoriť. Nejako chceš. A možno nie. Volá ti strede na ono bude, na ceste, na tej. To je píča. To je súka. Má dobrý zlý. Asi pozrieme. Na tohto kokota. Hilly Billy ho tiež myslím si, že to malo kdo. Kámo, Hilly Billy bol Casey. Som tu, Ježek žije. Zeral trochu tej onej sáčku, čiže tu bolo. Čo si mu dal, handru ty kokot? Nie, kapsičku pre mačky. A hovoríš, Ježko, nie, on jablčko nenosí na chrbate. Vyhrali ste, či nie? Pomáš jednu. Pomáš jednu. Nevyhrali, nie. Ale tu niekto, alebo tu budete spamovať jeblé opice? To mi budú len spamovať. Bože, to je jebá, to je víkend. Ja už som nebol pondelok. Povedz, prečo? Prečo by si takú pičovinu chcel? Lebo robím cez víkend. Jaj. Čo si povedal? Že pracujem cez víkend. A predtým? Aleba tak. Tolky ready? Ja. Pozerám skiny, že ja by bol pondelok už. To ty nevieš čo je, ty nevnímaš dní podľa mňa už. Lebo ty hej, ty prijebaný. Ináč fakt sa niekto teší na pondelok? Ty pičo. Ja vôbec. No fabrika Paveri, ďak, no tak... Dobre, dneska je piatok, to vieš. A vieš, aký je mesiac? Apríl. Dobre. Tomu ver. A rok? Nevie. Neviem, no. 89, dopiť. Pozrel si do Windows na dátum? Vy si trápkovia. Ako dátumovo by som ti ako nepovedal, keby sa nepozriem na 100%. Ale vnímam dnes stále. A tak pre mňa je dôležitý čas, len 8 večer, keď púčam stream, vieš? Ináč freestyle úplne. To je nejaká mŕtvá hra, to jak dlho hľadá zápas v tejto hre? Ajúna. Hej, mám Ježka doma, hej. Dobre, teraz. All in, ideme na to, dobre, chalani, snažíme sa ako kot. Posledná, hej? Už tam nechci o tom. Dobre, posledná. Počkej, toto je Nicolas Cage? No. Proste Nicolas Cage, to je to. Pozor by som sa... Do Ripperky také by som videl vás ostatných. Bond, či jak sa to volá? Bond. Ja vás vidím tiež, mám Bonda. Asi si pozriem 60 sekúnd. A musíme sa dohilovať, lebo tí kurvy, oni potom, keď sme hitnutí, tak nás tam vždy naháňajú. Máš dobrá ten hemoreč? Čo? Aký hemoreč? No hemoreč, čo je anti-hemoreč syringe. Do onej. Do ja, píče, Tolkien, však ti tam píše, čo to robí. Myslíš, tá injekcia, či čo? Hej. To je kokot. Tak čo to robí?
A ja ho kúpim, to ti dá hneď píchne, nie? No ale neviem, či to netrvá. To ti nedá heal, to ťa dá do toho stavu, že musíš chvíľu prežiť a potom ťa to heal. 20 sekúnd asi, alebo koľko, alebo 16, 16. Jej tam, ok, si dával na fúku. Čo kedy si, hej? Kedy si, to už odtedy nerfli Survivorov, to už ani neplatí hrať. Tak dobre, že i nerfli tých divancov. Keď to vyšlo, kamaráde, to bol nejaký banger dá to hrať zase. Nemá Memento Mori? No pekne. Ešte tak pred 3 rokmi, alebo 4. A tá hra je dobrá. S tým mulťaku to je furt jedno z najlepších, čo sa dá hrať. Však dobrá je, ale napríklad mňa už nebavila hrať. Som nakoniec dokázal dať koľko 12 hodín denne, jednu dobu. Na tom to? Stále. No, no. To sme, no. V kúse, kámo. Ja som nezmiel ako... ten legacy skin do piči, zase ma budú hantiť. Ozaj, ty máš ešte ten skinik. Skinky, ďakujem. Aj no. Čo je tá killera, čo je tá killera, čo je tá killera? To si robíte piču. Čo spirit zas? A nie, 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 nie je to spirit. Ale je to... Ty vole, on je ten, čo vyplazuje ten jazyk. Z tej ruky. No, kokotko. Z Residentu. No, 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 ten, ten. Nemezis. Je to bagaňa, je to bagaňa, je to bagaňa úplná. Ty koko, traja sme nadenom, to ešte nebolo. To je žumpa. Čo robí, čo robí? Povedz iba tak v rýchlosti, čo robí. Nemá. Však naháňaho. Ale čo robí, že ma zaspeli? Vystrali taký jazyk, ktorý ťa teda do stavu, ktorý môže potom už druhý hit jazykom dať damage. Aj, aj. Musí si pichnúť inekciu potom. Tá sa nachádza v nejakej čiernej česte. Po mape je to rozmestnené. On je pri mne. Inekciu mám dať, keď ma hitne raz alebo dvakrát? Raz. Raz, musíš si dať, no. Lebo to sa ti zvyšuje, ten ony. Sem vyléčen. Proti covidu som ti dal očkovanie. Čiže, jak sa mám dať inekciu? 6 boosterov. Kurva, zabudol som si dať kvapky do očí. Či do oka. A už len na druhej strane treba. Čo na druhej strane treba? Opravovať geny. Na tejto už máme. Finálna hra hneď budeme, to je nádhera. Ten môj ste... Pridajte sa do hra s nami. Level 2. Aby to ešte nedal trojku nejakým zázrakom a nepriebal na všetkých. Preto mi byl ani jedno zombíka inač. Možno nemá, čo ja viem. Práve som jedno obehol. Potrebuješ pre ideálniček na chudnutie? Ja čo mu ubrali asi, sa mi zdá, alebo nemá na to perky, dobre. Čo si mám spraviť s tým zombíkom? Nič. Nič. Paletu jebnú na správnu, alebo baterkou osvietiť. Počkaj, ja som vyšiel do skrine, on čaká pri skrini, to čo je? No jasné. Ty piču, on ako vedel. To si robíte piču. Cheater. Opravujte, kurva, opravujte. Ty koko, skoro ma jebol ten pičus. Zombík? No, vedľa neho som prebil. Ale už ma má. Už ma má. Nemá. Ten kokot. Nemá. Aj, môže bez zatiaľ neskúruje spále. Vakcínka, nič. Vidíme sa v nebíčku. Ty pičo, som malej. Tam už ma sek kokot. Pál do piči. Mali sme zdraví, vieš to? Rest Erkoče a Cíňa, ale z toho ješka, že by tak bol. Dobre, opravujte. Taký okrúhly. A smial by sa aj kokot. Opravujte. Where? To je kokot. Stredie generátor. No čo ma ojebal. Doľava rest. Ešte doľava. Díky. Ja nie, to je token do piče. Oto sa. Ešte doľava? Úplne ja sa otočil, v strede mapy. On sa na mňa vyjebal.
Že mám za sebou oného kokota vyjebaného zombického. To pôjde stále za mnou? Nie, udeč mu. Hledíš na neho paletu, ale mu zastíš do očí. O nebere hity, jebe na to. Ty do piče! Poď sem s tou cigánkou, vyhýlujem ťa. Je po nás, je po nás. Jo, kempiť. Kamaráde, som ho tu obtočili ako kokot. Audi. Ja som mal druhú onú fázu do piči. Piče. Najde raz. Opravujte. Musíte len opravovať. Jak je po druhú fázu? Ešte jeden gen posledný. Mám modrého. Na jeden raz ma fúkol. Jaj, to som nepochopil teda. Ty opravíte ho, zachránim. Tým jazykom, vieš. Hej, však už. A tam nie je ani paleta, nič tam nie je. Tam je jedno okno, ktoré som chcel preskočiť malej. Dobre, ja mám adrenalín, hej, ja som hitnutý. Teda... Dobre, ja mám dole, idem dole. On sa hýbe dosť rýchlo, takže má noed. On má noed na 100%. Tu je hneď brána, ty pičo. Na 100 000% má noed. Noed je dobre. Čo? Určite teda na hranu. Na ranu ťa dá, dokým nezničíš to tam. Utekaj! Utekám. Poď k tejto bráne. Nemá noed, žiadny noed. Nemá. Buď otvorená, môžem ísť k tej bráne? 2 sekundy. 1 sekunda. Jo, je otvorená. Ujdeš? Je otvorená. Hej, vieš ujsť. Zoberiem ho hitke tak. Hit. Je pri mne, pri tejto bráne. On vie zatvoriť tú bránu? Nevie. Kľudne. Však ja to ešte čakám. Otváram druhú. Môže ísť. Kde je? Prišiel, oproti skáze prišiel. Ide po mne stále. Ty si blbec. Kurva vyjebaná. Doplasak nejaké palete. Neďahajte sa hitnúť. Radšej potom ma blokujte, vieš, keď pôjde do oného, na hák. Dobre, berie ma. No a hák je tu blízko teba. Narazil. Pohodička, nechaj sa hitnúť. Si kokot! Ja ma ignoroval ten kokot, chápeš? Ale si mal stať pod tým hákom, ty dement. Ja tam ostať? Ja som už bol vyvý, kokot. Dopíta krič, kurva! Keď ujdem s tým metky, tam sa mi nevráti, že? To je v piči, škoda. Už som bol skoro vyvývoval. Vráti sa mi medkit? Nevadí, utečte, to bol cieľ. Vráti sa mi medkit, keď si modinem? Áno. Môžeš. Pomoc! Nio, nechaj sa hitnúť. Bež, ty kokot. Prosím vás, ujdite. Brzda vyjebana, bež nebo kurva. Dobre. Keďže to bolo za ňa? Laci. No, Laci, to bude nejaký Laci. Bol to nejaký Laci? Laci 08? Mal šancu. Zas prvý? Ja to mám pížičet v každej hre. Ale... Poďme, koľko je maximálne možno pointov? Ja mám 2 milióny 30 tisíc. Neviem koľko je, teda ja mám 1 600 000. Dobre, sedíte ešte jednu, či to vypíname? Nech si sa mi už. Okay. Mne to jedno. Ako chcete. Teda nám to prekazil, Nio. Čo bude plnúť, môžete ísť CS-ko. Bdc halving, kdyby niekto chcel, ugáš, nebude bude? Budete mať plnúť, môžete ísť to vaše slávne CS-ko. Počkaj, ja sa mi pozrieť na ten halving, čo to je za, ukáš? Čo to je za link?